Pekný deň prajem, priatelia a priateľky. Vítam vás pri ďalšom vydaní Teplej vlny, tentokrát pri prvom jarnom vydaní. Takto netradične trošku vonku, v prírode, medzi stromami. Rád by som tu vlastne medzi nami privítal pani Zlaticu Márovú, ktorá vyštudovala divadelnú a filmovú vedu na Vysokej škole muzických umení. Venovala sa mnohým neziskovým a humanitárnym a dobročinným aktivitám. Niekoľko rokov žila aj s celou rodinou v zahraničí a keď sa vrátila, tak pôsobila vo francúzskej asociácii v Bratislave, ale zároveň sa začala aktívne venovať pomoci dúhovým rodinám a spolu s ďalšími rodičmi a priateľmi a priateľkami LGBTI ľudí založila združenie rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí. Pani Zlatica, tak vítam vás v Teplej vlne. Ďakujem pekne aj všetkých a vítam všetkých. Tak opýtam sa hneď tak z hurta, čo vás viedlo k založeniu tohto, zatiaľ vy označujete, že ide o neformálnu skupinu alebo neformálnu iniciatívu tohto združenia rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí? No, naše združenie alebo iniciatíva rodičov a blízkych ľudí, rodinných príslušníkov aj tiež priateľov vznikla v podstate na základe toho, že sme sa niektorí rodičia rozhodli, že už nebudeme ticho. Asi v tom zmysle. V našom združení sme si povedali, že potrebujeme jednak vytvoriť priestor, ktorý bude bezpečný pre rodičov a blízkych ľudí, ktorí potrebujú zdieľať svoje starosti a svoje pocity. Takže jednak v rámci našej skupiny sme taká akoby podporná skupina pre nás všetkých, ktorí sme jej členmi. Máme tam rôzne typy vlastne ľudí, ktorí sú v rôznych štádiách toho procesu, či už prijatia, alebo spracovávania toho prijatia svojho dieťaťa. A potom samozrejme sme si povedali, ako som povedala, že nebudeme ticho, že potrebujeme nejakým spôsobom aj navonok odkomunikovať, že sme tu aj rodičia, že celá tá téma okolo ľudí, ktorí sú z komunity LGBT plus, nie je len o tých ľuďoch, ale je o celých rodinách tých ľudí. Že sme to aj my rodičia, aj ich súrodenci, rôzni rodinní príslušníci a zároveň aj blízki priatelia týchto ľudí. A tak sme si povedali, že aj na vonok, na verejnosť potrebujeme dať najavo, že sme tu a že naše združenie vie nejakým spôsobom odkomunikovať či cez naše osobné príbehy a cez naše aktivity, ktoré začíname robiť a chceli by sme samozrejme pokračovať v tom, celej tej spoločnosti dať nejakým spôsobom tú víziu toho, že všetci sme v podstate jedna spoločnosť. Chceme byť akýmsi premostením medzi tou komunitou dúhovou, ju nazvem, a povedzme komunitou nedúhovou, pretože v konečnom dôsledku sme všetci súčasťou jednej spoločnosti. Hej, sme na jednej lodi a tá priepas, ktorá tam stále sa vytvára rôznymi ľuďmi, združeniami, politickými stranami, cirkevnými rôznymi aktivitami. Táto priepasť vlastne potrebuje byť čím najmenšia, až kým ju úplne neodstránime. A my, keďže sme aj z jednej, aj z druhej akoby komunity, ja to zjednodušujem veľmi, áno, že dúhová komunita, nedúhová, keďže my rodičia a tí rodinní príslušníci sme vlastne akoby tým naozaj mostom, premostením, tak si myslíme, že náš hlas môže byť počutý iným spôsobom, ako keď sú to ľudia priamo z komunity. Myslíte, že váš hlas môže byť prijatý ako viac
pozitívne, alebo skôr na to ľudia zareagujú? Alebo je to tým, že naozaj uvidia, že naozaj LGBT ľudia nie sú nejaké jednotlivé osoby, ale majú tiež svoje rodiny? No, ja osobne som presvedčená, že náš hlas môže byť viac priateľnejší aj pre ľudí, ktorí povedzme odmietajú akokoľvek niečo, či už len vidieť, alebo čítať, počúvať o ľuďoch z LGBT komunity. Pretože my sme vlastne aj súčasťou celej tej ďalšej časti ľudí. A zároveň sme trochu staršia generácia, sme to rodičia, aj starí rodičia, takže môžeme nejakým spôsobom osloviť aj generáciu, pretože na Slovensku naozaj ten medzigeneračný rozdiel je jeden z najväčších v rámci vlastne krajiny, či už len Európskej únie. Mm-hmm. Takže toto je veľmi dôležitá vec, že potrebujeme nejakým spôsobom osloviť aj tú staršiu generáciu. Jasné, že v podstate takto nejakým spôsobom môže byť chytená aj tá staršia generácia, že si môžu uvedomiť, že je dôležité, aby aj LGBT ľudia mohli žiť kvalitný a akceptujúci život našej spoločnosti. Určite. Už v roku 1973 napríklad USA založili prvú takúto rodičovskú organizáciu, tiež to bola vlastne matka, ktorá to založila ako prejav na podporu svojho gay syna. Odvtedy vlastne táto americká organizácia má už 200 000 členov a je takmer vo všetkých štátoch USA. Čiže to bolo rok 1973, my máme rok 2021. Prečo si myslíte, že u nás trvalo tak dlho, kým sa takáto nejaká rodičovská skupina sformovala? Nie som si istá, či som ja kompetentná sa na to vyjadriť, pretože som dlho žila mimo Slovenska. Samozrejme, že som sem chodievala a bola som v nejakom kontakte s ľuďmi, s rodinou, s kamarátmi, ale predsa len som bola dlho preč. Ale keď sme sa vrátili, tak som začala vnímať, že tá spoločnosť nie je na tom dobre, čo sa týka akceptácie duhových ľudí. A premýšľala som, prečo tak málo počujem aj v mojom okolí, ako stále, ako keby ich bolo veľmi, veľmi málo ľudí, hej. Takže, čo sa týka tých rodičov na vašu otázku, myslím si, že je to tým, že Slovensko proste, nechcem povedať, že ešte nedozrelo, to je také možno klišé, ale myslím, že bohužiaľ tu na veľmi sme ešte ovplyvnení jednak politickými vyhláseniami a bohužiaľ politici veľmi sa snažia túto tému vyťahovať vždy, či už pred voľbami alebo akokoľvek je to možné, len na získanie svojho politického kapitálu. A zároveň je to aj cirkev, ktorá určitým veľkým spôsobom, silným bohužiaľ, prispieva tiež k tomu, že sa spoločnosť v podstate rozštiepuje. A ja sa pýtam, kde je to miluj bližného svojho? Ja neviem, ako ľudia premýšľajú, keď na jednej strane vlastne sa k tomu hlásia a na druhej strane sú veľmi ľahko ovplyvniteľní rôznymi nenávistnými prejavmi. Jasné. V podstate stále ešte, možno, že je to naozaj tým Slovenskom, tiež je to také klišé, hej, že sme konzervatívna krajina, asi je to viac o ľuďoch. Ale aj podľa toho posledného prieskumu Agentúry pre základné práva vyšlo, že len 36% LGBT ľudí bol úplne otvorených svojim blízkym, teda napríklad aj rodičom, čo je pomerne malé percento. Strašné číslo v podstate. Ako to vlastne bolo u vás? U nás, myslíte, my v rodine, keď dcera spravila coming out? Vlastne vy máte jej dceru, ktorá žije s manželkou, vychováva dieťa. Naša dcera Anna
celý ten coming out a tá situácia bola trochu iná, ako býva možno ten bežný proces pri tom coming oute. Pretože Adiedna mala 24 rokov, keď nám to povedala. Ad2 mala predtým dlhoročný vzťah s mužom. A za tretie bola veľmi ďaleko od nás. Bývali sme na opačných koncoch zemegule, keď sme v podstate komunikovali na tú tému. Čiže sme sa to dozvedeli cez telefón. S tým, že 2-3 mesiace ako avizovala, že má nový vzťah, ale nechcela o ňom nejak viac hovoriť. Aj preto, lebo ten vzťah sa nejakým spôsobom vyvíjal, ešte bol v tom vývine začiatkoch, takže asi nechcela nejak zbytočne o tom hovoriť, keď nevedela, ako to je. A tým pádom, keď nám povedala, že jej nový vzťah, jej nový partner je vlastne partnerka, tak sme to sa dozvedeli, že sme boli vonku v reštaurácii, okolo veľa ľudí, tým pádom sme ten telefonát dosť rýchlo ako ukončili, s tým, že si zavoláme večer. No a s manželom sme na seba pozerali, v podstate sme spracovávali v hlave, že čo nám vlastne oznámila, nevedeli sme s tým nejako narábať. A ako prvý pocit, asi ako u väčšiny rodičov, prišiel ten strach, samozrejme. Strach z toho, že je to niečo, čo nie je úplne bežné a vieme, aké vlny sú v rôznych krajinách, napriek tomu, že ona vtedy žila v Anglicku. Ale keďže sme sa na tomu nevenovali, tej téme, tak sme nevedeli aj tam, ako to je, aj keď sme vedeli, že tam je lepšia situácia. Takže ten strach tam bol taký prirodzený a potom večer sme to vlastne tak nejak medzi sebou dvaja rozoberali. Potom nám dcera zavolala, dohodli sme sa, že si budeme volávať častejšie a budeme tak nejak sa snažiť my dozvedieť aj cez ňu. Ona bola vlastne tiež otvorená tomu, aby nám dodala rôzne články, rôzne štúdie, aby sme sa v podstate dovzdelali, hej? Lebo my sme síce boli pocitovo otvorení, a nemali sme problém akoby s inakosťami rôzneho druhu. Ale keď sa vás to naozaj dotkne osobne, tak sa to spracúva inak, aspoň u nás. Aj vôbec sme neboli nejakí hrdinovia. Takže sme to museli aj my dosť dlho mesiacov spracovávať, aby sme sa nejak nastavili. A aj vďaka nej, jej pomoci, aj vďaka tomu, že sme si skúsili povedať, že no viete, sme rodiči a keď ste rodič, tak sme to pociťovali ako nejakú povinnosť tomu dieťaťu v podstate byť oporou a nie sa nejak sebecky zahľadiť do svojich pocitov, že teraz je mi, ako to ja poviem, ja neviem, rodičom, ako to ja poviem, susedom, budem to vôbec hovoriť. Proste odosobniť sa od toho, že čím to vlastne nás akoby zaťažilo istým spôsobom táto situácia. Ale zamerať sa na to, že veď to dieťa ľúbite, rovnako ho ľúbite, to dieťa je stále rovnaké. To je to proste stále ten istý človek. Takže nejakým takým spôsobom sme sa snažili cez to spracovať to. A vravíme, aj vďaka nej a vďaka tomu, že sme si toto povedali, tak postupne sme to v podstate zobrali tak, ako to je. Dosť rýchlo sme sa zoznámili aj s jej partnerkou, ktorá je jej manželka teraz, úžasná nevesta naša, Flo, Angličanka. Takže to potom už prišiel taký prirodzený proces toho, že sme, samozrejme, že sme stále ešte vnímali, že aha, že teraz to nie je muž, ale je to žena, ale vlastne sme to začali brať ako jednoducho nový vzťah, ktorý je a nič strašné sa nestalo, neoznamovala nám, že by bola vážne chorá, proste ani žiaden iný veľký problém to nie je. Ono to v podstate nie je problém. Problém je tá spoločnosť, ktorá ľudí nejakým spôsobom ako stigmatizuje. A urobili by ste teraz niečo iné, keď už máte informácie? Myslím, že keby som teraz už s tým všetkým, čím som prešla, tak iné by som urobila alebo doporučila, aj keď to samozrejme sa tiež nedá úplne,
skôr sa snažiť to, čím skôr proste začať hovoriť o tom prirodzene a všade. Nemyslím tým, že idem na námestie a budem do mikrofónu to vykrikovať, ale keď proste tá situácia, či už príde návšteva, prídu susedia, alebo ste v kruhu kamarátov, alebo ste na úrade a príde tam proste otázka, že a neviem, dcéra je vydatá, poviem áno, má manželku, alebo čokoľvek. Čím skôr sa s tým človek, lebo ono tak či tak to človek nejakým spôsobom dá von, nehovorím teraz o tých, ktorí to stále ešte v sebe proste dusia a možno sa im to nikdy nepodarí, hej, v tom živote. Mm-hmm. Nebudem súdiť, lebo neviem, nie som v ich topánkach. Ale pre ľudí, ktorí to spracovávajú a postupne, hej, a my sme vlastne si vyberali situácie, kde to povieme a kde to nepovieme. Takže to chcem povedať, že ten proces vlastne, keby sme ho urýchlili, tak by nám všetkým spadol ten kameň zo srdca oveľa skôr. Hej, jasné, ale tak zvážali ste asi, aby aj tá reakcia bola bezpečná. Zažili ste aj nejakú negatívnu reakciu, keď ste v podstate vy svojím spôsobom urobili coming out v tom, že vaša dcera je lesba? Ja myslím, že tým, že som nebola do toho až taká hr, ale keď som to už hovorila, tak som to hovorila prirodzene, tak som veľa takých reakcií nezažila. Párkrát som zažila také akoby, že ostalo ticho. Uh-huh. A zažila som aj s kamarátkou, ktorá vlastne ešte vtedy nevedela o tom a ja som to ešte nepovedala. Tak keď prišla tá téma LGBT ľudí, tak vlastne mala také negatívne poznámky na nich. A napríklad vtedy som nedokázala, ja som bola z toho taká vlastne prekvapená, že akým spôsobom ona vníma túto tému, lebo sme sa nikdy predtým o tom nerozprávali. A ja som ju nikdy nevnímala tak radikalisticky, tak som bola taká prekvapená, že som vlastne nedokázala vtedy na to reagovať a povedať nič. Stačilo povedať, že ale vieš, moja dcéra je, hej, tiež z tej komunity. A proste vtedy som to nepovedala. Takže až tak veľa som ich nemala. Ale určite, že sa stalo a zažilo minimálne v tej atmosfére, to bolo nevypovedané. Myslíte, že aj zdieľanie tejto skúsenosti s inými rodičami im môže pomôcť, aby vedeli trošku s menším strachom reagovať a brániť vlastne svoje dúhové deti, keď to tak poviem? Bez debaty, samozrejme, 100% som o tom presvedčená. Pretože čím viac rodičov bude vidieť, že sú ďalší rodičia a každý z tých rodičov nejakým spôsobom to spracováva a tí rodičia, ktorí už tým, povedzme, jednak s tým žijú už dlho, hej, máme tam v skupine aj našej ľudí, ktorí vlastne už žijú 15-20 rokov s tými deťmi, už sa 20 rokov dozadu vyautovali, hej, my to máme tiež za nejakých 10 rokov minimálne. Takže už to máme vlastne nejakým spôsobom spracované a sme tí, ktorí sú pripravení aj na verejnosť začať vlastne nejakým spôsobom pôsobiť v dobrom zmysle, samozrejme. Tak to pomáha tým ďalším, ktorí sú povedzme v začiatkoch alebo váhajú alebo vedia, že ich dieťa je z tej komunity, ale ešte to nebolo povedané a pritom to vlastne každý vie tam okolo. Týmto ľuďom to veľmi pomáha. To, ako toto združenie má, keď nič iné, tak má tento veľký význam, že naozaj si vieme medzi sebou, ten bezpečný priestor sme vytvorili a vieme si tam povedať proste v tých stretnutiach tieto veci. A sú vaši členovia aj otcovia, alebo predsa len z tých prieskumov vyplýva, že tie deti o čosi menšej miere vlastne robia ten coming out otcom a väčšinou, alebo v očosi väčšej miere, nehovorím, že je to väčšinou, ale tí otcovia nereagujú úplne ideálne. Máme aj otcov, máme ich málo. Keď môj manžel je v skupine, aj nám ako aj pomáha, ale nedokáže 2 hodiny sedieť na nejakom stretnutí a teraz komunikovať a zdieľať. Ešte keby to bolo naživo, tak niekedy aj sme sa stretli tak, ale takto za tou obrazovkou. Takže myslím si, že je to z určitej časti aj kvôli tomu.
že to nie je len preto, lebo otcovia to ťažšie znášajú. Mm-hmm. Jasné, ale zároveň, keby verejne vystúpil aj nejaký otec, tak by to aj tých druhých otcov mohol nejakým spôsobom motivovať. Áno, presne tak. Hej, no. Takže my dúfame tiež, že sa nám tie ako rady rodičov rozšíria, aj tých otcov, aj tých mám. A ako sa môžu teda rodičia dostať do vášho, alebo dostať k vášmu združeniu? Ako sa môžu stať členmi a členkami? My tým, že sme krátko, niekoľko mesiacov vlastne sa stále istým spôsobom formujeme, tak napríklad nemáme ešte webovú stránku, nemáme verejnú facebookovú stránku, ale máme teda súkromnú svoju stránku, ako uzavretú skupinu facebookovú, čiže dá sa nám tam napísať ako súkromná správa na skupinu, keď ľudia nájdú, že Združenie rodičov a priateľov LGBT ľudí. Dá sa nám napísať e-mail, ktorý tiež sa vlastne ešte nie je odkomunikovaný veľmi, čiže ho veľmi ľudia nenajdu, ale keď môžeme teraz využiť napríklad situáciu, že poviem, že máme e-mail združenie RAP, jedno slovo, @gmail.com, tak nám môžu napísať tam. A potom je to samozrejme, z veľkej časti nás oslovujú ľudia cez osobné kontakty. Čiže pre nás by bolo veľmi fajn a dôležité, keby aj ľudia priamo z komunity LGBT oslovili či už svojich rodičov, alebo ďalších iných rodičov, rodinných príslušníkov, ktorí by sa takto dozvedeli o nás. A my veľmi radi príjmeme ďalších členov, samozrejme, však nás ešte nie je veľa. A v prvom rade sme teda otvorení ako rodičom, rodinným príslušníkom, príbuzným a blízkym priateľom ľudí z LGBT komunity. A tam ono je to asi tak, že možno sa niektorí ľudia nekontaktujú na nás, lebo sa boja, alebo majú pocit, že musia byť strašne hneď aktívni akoby v tom združení. Ale my samozrejme vítame každého, kto chce pomôcť a byť aktívny, lebo to svojou skúsenosťou, to je to dôležité, čo vieme ďalej odovzdať. Ale zároveň, keďže chceme pomáhať ďalším ľuďom, tak sme otvorení aj rodičom, príbuzným, ktorí nás oslovia, že chcú byť v skupine a neočakávame, nemusia byť veľmi aktívni. A zároveň, ale naopak, my im vlastne vieme nejakým spôsobom pomôcť. Mm. Ale môžu nás aj osloviť ľudia, ktorí nechcú byť v združení, ale má ten pocit, že by sa potreboval rozprávať s podobnými rodičmi, ako sme my. Mm. A tým pádom je to vlastne taká pomoc navon. Čiže to je vlastne taká skupina, hej, uzavretá na Facebooku, na sociálnej sieti. Volá sa Združenie rodičov a priateľov LGBT plus ľudí. Čiže keď bude chcieť niekto nás nakontaktovať, tak požiada o pridanie, vypíše niekoľko, asi je tam nejaké... Sú tam aj otázky, takže v podstate napíše áno, odpovede na tie otázky a my sa potom... S niektorými som si už aj potom hneď zavolala, tak vlastne sme si vysvetlili, o čom sme skupina, lebo niekedy sa nám hlásia aj ľudia priamo z LGBT komunity, alebo nevedia vlastne, aká sme skupina presne. Čiže niektorými sme si už aj telefonovali a tak potom niektorých pridáme, niektorých nie, lebo sami sa rozhodnú, že lepšie asi nie. Pretože tých skupín ako priamo duhových ľudí, duhovej komunity je viacej. Takže my sme naozaj tak zameraní, aby sme čo najviac vlastne poňali tých rodičov, tých aj starých rodičov, budeme veľmi radi, pretože to je tiež veľmi dôležité, aby aj tí starí rodičia vystupovali. My chodíme na Pride štvorgeneračne, naša rodina, hej, chodí aj moja svokra, ktorá má 83 rokov. Wow, super. A je to úžasné, tiež si musela prejsť nejakým tým svojim prerodom, nie prerodom, ale nejakým tým procesom. A je to úžasné pozorovať, keď potom vidíte, že v podstate ona je úžasná prababka tomu môjmu vnúkovi a výborná je babka, hej. To sú proste príklady, ktoré netreba ani veľa potom hovoriť.
Hej, a práve ste to spomenuli. A jedna vec je, hej, že keď majú dvaja ľudia rovnakého pohlavia vzťah, ale ďalšia vec je, keď sa rozhodnú teda mať a vychovávať dieťa, čo sa rozhodli vlastne Anna a jej s manželkou, vychovávajú dieťa. Na toto ste ako reagovali, alebo ako ste to prijali? Lebo niekedy bývajú, hej, s týmto spojené, nie že niekedy, však vidíme to v priamej praxi, budeme o tom hovoriť, z predsudky spojené, že proste takýto pár by deti nemal vychovávať. Mm-hmm. Tak my, keďže sme citovo naviazaní na dcéru, aj na jej teda manželku, že je našu nevestu, tak my sme to uvítali, ale tiež keď sme to uvítali, tak sme vlastne sa dosť o tom rozprávali. A ja som sa snažila hľadať veľa zdrojov o tom, aké sú výskumy, aké sú štúdie na tú tému, aby som vedela, že či náhodou nie sú nejaké negatívne výstupy z takýchto rodín. A čuduj sa svete, vlastne nečuduj, samozrejme, to ukázalo to, čo to je, že to dieťa potrebuje milujúcich rodičov, alebo minimálne jedného milujúceho rodiča, aby prosperovalo, aby jeho vývin bol vlastne zdravý. Čiže naozaj tam nehrá rolu, či to dieťa má dve mamy, alebo jedného otca, alebo vychováva stará mama. To proste nehrá tú rolu. Takže my sme boli veľmi, samozrejme, radi a šťastní. A nášho vnúka milujeme nadovšetko. Mhm, jasné. Čiže keď prišla tá iniciatíva nedávna zmeny ústavného zákona, kde sa istí poslanci a poslankyne snažili zadefinovať, že vlastne dieťa má len jednu matku a jedného otca a teda nemôže mať ako keby dve matky alebo dvoch otcov. A zároveň teda samozrejme sa snažili zakázať tranzíciu, čiže prepis rodu transrodových ľudí tým, že chceli určovať ľuďom, že aké pohlavie teda, alebo čo majú cítiť, že sú len dve pohlavia. Tak čo to vo vás vyvolalo v tejto situácii, keď vlastne to žijete v praxi, že máte vlastne tú rodinu, kde vlastne váš vnuk je vychovaný takýmto párom? No, neuveriteľný hnev a strach, samozrejme, opäť, hej. Hnev, to sa nedá opísať, čo to vlastne naozaj vyvolalo, tie všetky pocity. Ako je možné, že koaliční poslanci, lebo nebudem sa baviť o poslancoch z neonacistickej strany, tam nie je sa ani o čom s nimi baviť z môjho pohľadu. Ale títo koaliční poslanci, že tak zvihli ruku, to bolo pre mňa ako neuveriteľné. Zdvihnúť ruku za zákaz tranzície, napríklad, ktorá je tu, ja neviem, 100 rokov, tak to je proste nepochopiteľné pre mňa. A že za to zdvíhajú ruky, keď sa konkrétne pozriem na tých poslancov, tak stačí ako jeden príklad otecka, ktorý má 11 detí s 10 ženami. Mm-hmm. A on bude dvíhať ruku za to, že môj vnúk nemá právo mať vlastne dve matky. A samozrejme, že tam prišiel ten strach, že ako keby ten návrh prešiel, čo sa bude diať ďalej? Kam až chcú ísť s týmto všetkým? Je neuveriteľné, že návrh zákona, ktorý vôbec nie je podložený, nebol podložený na žiadnych faktoch, hej, na žiadnych relevantných štúdiách, on bol položený na vode iba na tom, aby znova prehlbil nejakú nevraživosť medzi ľuďmi a aby si získali oni nejaké svoje zase politické body. Tak, že za toto zdvihlo 26, tuším, tých poslancov, to bolo niečo veľmi nepochopiteľné pre mňa. A potom, keď som počúvala, že niekto to zdvihol za ten návrh preto, lebo chcel o tom ďalej diskutovať, dúfal, že vlastne sa otvorí nová diskusia. O čom? Že budeme diskutovať, či môj vnuk má právo na dve mami, alebo či tie dve dospelé ženy majú vôbec mať právo dieťa, alebo proste o čom je to bolo.
Takže toto bolo veľmi, veľmi bolestivé a veľmi trpko bolestivé pre nás všetkých. Ale asi preto ste sa aj rozhodli k akcii. Napísali ste vlastne týmto koaličným poslancom a poslankyňam otvorený list. Čo bolo vašim zámerom, alebo s akým cieľom ste ho písali? Čo bolo jeho obsahom? Tak ono to tak prirodzene vyústilo do toho, čo sme si povedali na začiatku, kedysi, keď sme si združenie založili, že nebudeme ticho. A keď sa niečo takéto stalo, tak sme si povedali, že musíme urobiť nejakú akciu, napriek tomu, že sme nemysleli v začiatkoch, že budeme nebodaj písať niekomu do parlamentu a chodiť do parlamentu, odovzdávať petičné hárky a podobne. Ale to proste bola prirodzená reakcia na to, že hlasovali a zdvihli ruku za tento návrh. Čiže ťažko povedať, čo sme od toho očakávali. Bola to naozaj prirodzená reakcia. A zároveň sme dúfali v kútiku, že možno aspoň s niektorým z tých poslancov trochu to svedomie pohne, aj keď je to asi ako utopia, ale stále musíme veriť v také veci, lebo bez toho by vlastne človek nemohol ani nereagovať, lebo by nemal niekde tú silu a tú motiváciu, že na čo budem reagovať, lebo však aj tak nič s nimi nespravíme. Takže predsa len sme dúfali, že to niektorých z tých poslancov aspoň prinúti zamyslieť sa a možno sa vrátiť k tomu návrhu zákonu a možno si aj prečítať všetko, lebo vieme, že niektorí vôbec nečítali dôvodové správy. Takže toto sme chceli nejakým spôsobom trochu vyburcovať. A reakcie na to od jedného poslanca sme mali ďakujeme za váš list, to bola jediná reakcia. A potom bola reakcia poslankyne pani Šofranko, ktorá teda nám napísala, že veľmi ľutuje, že nám ublížila týmto hlasovaním, že by sa nám chcela ospravedlniť a stretnúť sa s nami. Na základe toho sa nám zdalo správne sa vlastne s ňou stretnúť. Ako to dopadlo, nechcela by som teraz veľmi komunikovať, lebo ešte si to vlastne nejak spracúvame celý ten výstup a to potom vlastne povieme ako aj verejne. Ale neľutujem, že sme tam boli a veríme, že aspoň nejaký jeden malý krok k tomu, že sa trošku môže meniť atmosféra v parlamente, sme urobili. Hej. Dostali ste vlastne motiváciu, že to má zmysel, hoci OK, že to bola jedna poslankyňa. Dostali sme nádej, že by to mohlo mať zmysel. Hej. Asi a tak. Viem, že list podporil skoro 9000 myslím ľudí, čo je tiež celkom dobré číslo. Za nami stojí, áno, neuveriteľných asi 8000, skoro 800 podpisov, za ktoré sme fakt nesmierne vďační, že tí ľudia to podporili a podpísali, pretože samozrejme, že v spoločnosti žije ďalší ľudia, ktorým sa povedzme ten list ani nedostal, takže tam ten ich podpis nie je. Alebo aj v rámci svojho uponáhlaného života ho nepodpísali. Takže veríme, že tých ľudí za nami je ďaleko ešte viac, ale zase vieme, ako sa petície podpisujú. Takže keď sa takáto petícia podpísala 8000, skoro 800 podpisov, teraz neviem presne, tak je to veľmi veľká vec a cítime, že títo ľudia všetci za nami, stoja. A to nám dáva tú silu, že má zmysel vlastne pokračovať. To je super, hej, lebo ja si myslím, že práve takéto aktivity, hej, ktoré idú z dola, hej, priamo od ľudí, ktorých sa to týka. Myslím si, že na toto tí politici a političky by mohli počuť, lebo často oni neradi počúvajú tých akože aktivistov a aktivistky, ale na úvodzovkách obyčajných ľudí počúvajú. A ešte sa opýtam takto, keby ste im mali teraz napísať list, ale mali by ste uviesť v ňom, že čo by mali zlepšiť pre život LGBT ľudí a páry, rovnako pohlavné páry. Čo by to podľa vás bolo? Akože poslancom. Hej, poslancom. Lebo nakoniec oni to môžu urobiť. A teraz hovoríte vlastne o
neviem, tie rodičovské práva. Priamo o celej komunite, alebo... Čo vás nápadne, hej? Že... Ja tiež nie som asi kompetentná k tomu sa vyjadriť, pretože neviem obsiahnuť celú tú tému. Tak napríklad tie rodičovské ale práva. Za tieto rodičovské práva, tak myslím, že ono sa to dá aj na jednej ruke spočítať, že pokiaľ tie rodiny nie sú uznané ako rodiny, tak je jasné, že vlastne tie deti sú ako keby postavené mimo zákon, že sa na ne nevzťahujú vlastne zákony, ktoré by mali chrániť to dieťa. Či už je to v prípade, keď sa tie páry, povedzme, rozídu, tak tam ani neexistuje vyživovacia povinnosť od toho jedného rodiča. Alebo príde nebodaj k úmrtiu toho jedného rodiča, ktorý nie je biologický, alebo nie je adoptívny. Teraz na Slovensku vlastne ešte nie je možnosť adoptovať si dieťa, čiže vlastne teraz nehovorím hej za slovenskú situáciu. A v podstate ale osamelý rodič si môže adoptovať dieťa, hej? Osamelý rodič si, áno, môže adoptovať dieťa, no áno. A potom vlastne, keď by nebodaj umrel, tak v podstate tieto dieťa naozaj nevieme, či skončí v detskom zariadení, v detskom domove, alebo či si ho niekde láskavo bude môcť niekto z rodiny zase adoptovať, osvojiť. To je proste vo hviezdach. On keď žije 10-15 rokov, žije s obidvomi rodičmi a potom ten jeden rodič zomrie, tak vlastne ten, na ktoho je naviazaný, na toho druhého rodiča, to sú absurdné situácie. To nech si skúsia zodpovedať tieto veci, veď predsa to je absurdné vôbec aj o tom hovoriť. Čiže mali by riešiť skôr tieto praktické veci, ktoré ľudí trápia? Áno, určite by mali nastaviť zákonodárstvo tak, aby tie deti boli chránené, ano. A nie ešte navrhovať takéto zákony, ktorými duplom nebudú chránené. Čiže v prvom rade by mal byť záujem toho dieťaťa. Záujem toho dieťaťa je asi mať dvoch milujúcich rodičov, bez ohľadu na to, či sú to dve mami, dve otcovia, alebo otec mama. Jednoznačne, áno, áno. Ono, keď sa ľudia oháňajú tým, že predsa len tá tradičná rodina, že to je teda ten najlepší základ pre to dieťa. Môžeme sa dlho baviť, čo je to tradičná rodina. Generácia mojich rodičov, starých rodičov, tie deti boli vychovávané aj tromi tam, mama, stará mama, babka, tetka, lebo otec bol buď v Amerike niekde, alebo proste bol na vojne, alebo jednoducho pracoval od rána do noci na poli. Takže to je tiež jeden aspekt, čo je to tradičná rodina. Viete, aj rodina sa vlastne vyvíja, tak ako sa vyvíja všetko, aj tradície sa nejakým spôsobom vyvíjajú. A tým pádom, ako ja si nemyslím, že dieťa v rodine, kde je otec, mama, má väčšie šťastie ako dieťa, kde je mama, mama, alebo otec, otec. Hej? Pretože v konečnom dôsledku je dôležité len to, či tí rodičia to dieťa milujú, či ho majú radi, či ho vlastne vychovávajú správne, či tam nedochádza žiadnym újmam psychických nátlakov, psychického zdravia. To sú dôležité veci. A koniec koncov tie štúdie o rodinách to vlastne dokazujú a dokázali. Takže ak niekto sa skrýva za to, že ale predsa len ja som za tú tradičnú rodinu, pretože to je najviac, tak vlastne pocitovo ho chápem, že to tak vníma, ale vlastne to nie je založené na žiadnych vedeckých poznatkoch. Aké sú teda vaše ďalšie plány, čo sa týka združenia? No, my sme sa celkom tak rozbehli. Neplánovane teda okolo tohto listu, keď sme ho dávali dokopy, bola to celkom intenzívna komunikácia niekoľko dní. Pomáhali nám pri tom aj priatelia ďalší. A potom liste vlastne nastala nejaká reakcia aj zo strany médií. Takže
ja, ktorá som neplánovala chodiť na rozhovory, pretože nie som na to zvyknutá, proste nejak som nad tým nerozmýšľala. Aj keď som si vravela, áno, na pódium, na Pride pôjdem veľmi rada za rodičov, to nie je problém, to nie je o tom, že by som sa chcela skrývať. Tak v podstate aj ja, aj ďalšia členka Elena Martinčoková, ktorá v podstate keď ešte sa vrátim k tomu, trošku odbočím, že to naše združenie vlastne vzniklo vďaka našim deťom. A najmä Dušovi Martinčokovi, ktorý je úžasný človek. A ten sa spýtal, oslovil svoju mamu, Elenu Martinčokovú. Tá do toho okamžite povedala, že áno, pôjde. A spýtali sa vlastne mojej dcéry, keďže ju Dušo pozná, Anny Symington-Marr. A tak sme sa dali dokopy my prvé mami, Elena Martinčoková, tu voláme Lenka, so mnou. Potom sa k nám pridali ďalší, Mária Šimášková a Pavlína Fichta Čierna. My tak štyri sme to tak nejak začali formovať viac to združenie. Takže opäť sa učíme sa od svojich detí veľa vecí a aj nám vďaka deti, ktoré nám dávajú tiež nejaké impulzy, pretože oni to najlepšie preciťujú, tak vďaka nim vlastne toto združenie sme v podstate sa rozhodli založiť. A teraz, aká bola otázka, som odbočila? Tie plány, že aké máte do budúcna. No a tie plány, takže v rámci tých odoziev na ten otvorený list sme dali teda rozhovory aj tá Lenka Martinčoková, a ja do denníka N a podcast v ženskom rode. Pavlína Fichta Čierna, ona už niekoľko rozhovorov dala. Tá ona je už, aj tu. Áno, ona už sa vlastne tomu dlhšie aj venuje. A teraz nám máme v pláne ďalšie aktivity. Úplne prvá bezprostredná aktivita je, že sa plánujeme odovzdať teraz tie petičné hárky. Pôjdeme do parlamentu. Máme to naplánované na 17. mája, čo je deň proti homofóbii, transfóbii a tak ďalej. Tam by sme to chceli odovzdať. Zároveň uvidíme, ako dovolia aj protipandemické opatrenia, či by sme mohli tam sa stretnúť vlastne viacerí z toho združenia. A pracujeme aj na názve oficiálnom nášho združenia. Zatiaľ sme teda Združenie rodičov a priateľov, ale cítime, že by sme chceli mať taký proste názov výrazný, za ktorým si budeme to združenie vlastne už nejakým spôsobom môcť pomenovať. A chystáme ďalšie stretnutia v rámci skupiny, v rámci členov. To určite a máme tam nejaké ďalšie aktivity, teraz mi hneď nenapadne, ktorá. Proste takýmto spôsobom čiastkovo, určite áno. A určite by sme chceli potom, keď sa bude dať už urobiť viacej tých stretnutí naživo, pretože a v rôznych mestách. Samozrejme, radi by sme trošku prispeli našou účasťou aj na Pride, pretože je dôležité podľa mňa, aby na tom pódiu, ktorý tohto roku zrejme teda sa to ešte nebude dať, ale akokoľvek inou formou sa budeme môcť už ukázať. A rovnako, či už to bude festival filmový, tam sme sa už aj minulý rok chystali, potom vlastne to nejak nebolo možné. A takže máte kopec toho, hej. A môžu vás ľudia aj toho 17., lebo vtedy budeme púšťať aj tento diel, podporiť nejako? No, my by sme boli strašne radi, keby to bolo možné, že tam bude viac ľudí, ale nevieme, ako to je, samozrejme, s tým, že s tými opatreniami. Áno, nevieme, to čiže nebudeme asi veľmi vyzývať k tomu a nebudeme robiť oficiálne, teda veľké stretnutie. Ale myslím si, že v rámci toho odovzdania tých podpisov, keď budú ľudia po okolí a nebudú natlačení, tak tak by to bolo celkom fajn. Bolo by to úžasné. No super, teším sa. Hovorím, že ako sa nám to všetko ako podarí. Takže toto je taká
najbližšia budúcnosť, ktorá nás zatiaľ čaká. A ešte možno posledná otázka, že čo by ste odkázali rodičom, keď sa dozvedia, že ich dieťa je LGBTI, alebo že je to duhové dieťa? No ono je to ťažké povedať, pretože naozaj každý má inú situáciu. Mm-hmm. Každý je iná osobnosť. U každého môže fungovať niečo iné, ale ja za mňa, za moju skúsenosť viem povedať, že skúsme sa odosobniť od svojich sebeckých, akoby aj my sme mali sebecké niektoré myšlienky, hej, jedno z tých prvých vecí, ktoré nás napadlo, bolo tiež, že no a teraz ani nebudeme mať asi deti, nebudeme mať vnúčata. No a čo, keby aj, hej? Čo je dôležité v tom, na tom svete? Aby tá láska medzi rodičmi ostala, aby bola zachovaná, aby to dieťa malo podporu od nás. Takže keď sa na to budeme pozerať z tohto pohľadu, tak si myslím, že aj iní rodičia by to mohli spracovať lepšie a rýchlejšie, ako keď nebudú na to hľadeť vlastne len zo svojho pohľadu. A zároveň tým, že sme tu, aj my, treba snažiť sa vyhľadať aj takéto združenie, kde my sa už sme vlastne už nejakým spôsobom vyformovaní a vieme sa o tom rozprávať. Môže sa s nami ten človek spojiť, môžeme sa rozprávať, možno mu to pomôže, už len to, že bude počuť tie naše príbehy. Nech si skúsi aj vyhľadať, je už teraz dosť aj rozhovorov už aj s rodičmi, že vyhľadať si aj povedzme tieto zdroje na internete. A nech sa nebojí proste s tým dieťaťom nejakým spôsobom rozprávať. Dôležité je rozprávať sa. A tam zistíš, ako tá láska medzi tými, ten vzťah tam proste stále by mal ostať. To nemôžeme predsa vlastné dieťa nejakým spôsobom zavrhnúť. Lebo to dieťa nerobilo nič zlé, to dieťa nerobí nič, nič nespáchalo, nikomu neubližuje. A neubližuje nám tým. To proste je také sebestredné, keď sa na to pozrieme, že ako mi tým ublížilo. No neublížilo, to dieťa proste malo samo so sebou čo robiť, aby vlastne to spracovalo, aby mohlo vôbec nám to povedať. Takže skúsme byť otvorení, skúsme čo najskôr sa na to pozrieť očami toho dieťaťa a skúsme proste cestu lásku, nájsť tú cestu. Ďakujem veľmi pekne, pani Zlatica. A ďakujem aj za to, aj vám, aj ďalším rodičom, ktorí v podstate založili toto združenie a vlastne svojím spôsobom idú bojovať za nás, za tú dúhovú komunitu. Ďakujem, že ste prijala pozvanie. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že som mala možnosť tu sem prísť a rozprávať sa s vami. Verím, že tento náš rozhovor by mohol pomôcť ľuďom, keď budú ho vidieť. Ja si myslím, že určite je to veľmi dôležité. A tiež chcem poďakovať našim divákom a diváčkám. Naláďte si nás na všetkých našich kanáloch. Všetky informácie sú na stránke www.duhovirok.sk a vidíme sa potom v ďalšom dieli Teplej vlny. Krásny deň!